Tam už je seržant. Pane, Ten Mustang, ako dlho je priviazaný? 3 dni, pane. Dobre. Prineste mi bič a ostrohy. Môžeš byť skrotený ľahko, Mustang. Alebo môžeš byť skrotený ťažko. Ideme! Ideme! Vidíš, že to ide? Vidíte, džentlmeni? Každého koňa dokážete skrotiť. Pohni sa, Mustang. Skvelé, pane! Dobrá práca, pane. Pane, bravo! Výborne! Vo Washingtone existujú takí, ktorí veria, že Západ nikdy nebude osídlený. Železnice Severného Pacifiku nikdy neprejdú Nebraskou. Nepriateľ Lakota nikdy nebude podrobený. Je to len nedostatok seba dôvery. Keby som pochyboval, že tohto koňa neskrotím, tak ho neskrotím. Disciplína, čas a trpezlivosť sú 3 najväčšie zbrane. Niekedy musí kôň urobiť to, čo kôň urobiť má. A Mustang! toto bola presne tá chvíľa.